Artista ma príjemne prekvapil pri cigárke Buffalo a tak som sa dnes opäť rozhodol, že zabrúsim do jeho vôd a vyskúšam si od neho ďalšiu novú cigárku. No a keďže už máme marec, tak si dáme dneska aj nejaký dobrý rumík. Teda verím, že bude dobrý, pretože jak cigára, tak rum bude dnes pre mňa premiéra. Príjemný a ničím nerušený sobotňajší večer, milí cigaroví priatelia. Vítam vás u ďalšej v poradí už 266. cigarovej recenzii. El Artista, Artista Midnight. Robusto, ako je už zvykom u El Artistu, box pressed, a teda opäť poriadne box pressed. Dĺžka 127 mm, priemer 21, v reči cigarových čísel 5x54, ale tak, keďže tá cigarka je akože brutálne opäť stlačená, tak som nameral 15x22. Náplň cigary je zmes tabakov z Nikaraguji, Dominiky a USA. Viazací ako aj krycí list je z Ekvádoru. Sila cigary El Artista na svojich stránkach uvádza, že full, to znamená pekná peťka, tak to som teda zvedavý. Dominikánska peťka, uvidíme, či to bude jak nikaragujská štyrka. Cena cigary 12,30 €, hodnotenie cigar aficionado na cigary El Artista nemáme. Svoje hodnotenie ale CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu si tam dopíšem po dofajčení. Vy ako vždy toto hodnotenie uvidíte dole v popise videa. Čas fajčenia, no je to také, že robusto, klasika, dajme tomu 70 minút skúsim. Poznámky nemáme k tejto cigare, akurát máme našu klasickú poznámku. Ak by ste túto alebo akúkoľvek inú cigaru objednávali na e-shope doutníky.js.cz, na ktorý odkaz nájdete dole v popise videa, nezabudnite v košíku použiť kód CR-Darek, dostanete k vašej objednávke hodnotný darček. No, poďme sa mrknúť na ten box pressed. Midnight Maduro 54x5. Takže séria Midnight je vyrobená špeciálne pre kanál Cigary recenzie a vzdáva poctu nočným cigarám, pretože nočné cigary sú tie najlepšie. Olejnatý, tmavočízny, až kde úplne až čierny krycí list. Je to Maduro, je to že vraj peťka, no uvidíme. Inak s tou čiapočkou si mohli dať trošku lepšie záležať, ale ináč tá cigara vyzerá fajn. Aj ten prstienok je pomerne sympatický, taký jednoduchší, ale tie farby s ladením, mne osobne sa to páči. Trošku je vidieť nejaké žilkovanie, ale ináč tá cigara vyzerá fajn a na omak je tvrdá jak šľak. Inak, ak by ste náhodou zabudli, keďže nám suchý február skončil, práve v tomto momente, ak teda pozeráte túto recenziu v premiére, by mal bežať live stream, kde budem z týchto vašich pohľadníc žrebovať 3 šťastných výhercov. Takže šup, pozerať. Možno vyžrebujem práve vás. No poďme na El Artistu 5 silu. To som teda veľmi zvedavý. Hovoril, že s tou čapičkou si mohli dať viac záležať, no ale nevadí, no tak toto zahodíme, no. Buffalo bola veľmi dobrá cigara, veď bola recenzovaná pomerne nedávno, myslím, že 2 recenzie späť.
A tak som zvolil ďalšiu cigaru z portfólia El Artista a uvidíme, co nám ti kluci dominikánští namixovali. Poťah je... Tip-top. Tip-top, ak by som mal byť hnidopich, poviem, že mohol by byť o 2,64% tuchší. Ale to si všetko vysvetlíme a ukážeme v prvej tretinke. Spúšťam stopky, ktoré sú tam tam ďalej odo mňa, ale sľubujem, že ich hneď pustím. A few moments later. No, sme v prvej tretinke, plus mínus teda. Začiatok, ja som ju nemal pripálenú dobre, tak som trošku dopaľoval jednu stranu, pretože nehorela úplne dookola a pravdepodobne aj kvôli tomu je ten popol takýto roztrapkaný. Takže ja ho s dovolením otriem, nech to nevyzerá tak negustiózne a budem veriť, že teraz už bude v pohode. Poťah. Tip-top mohol by byť o takúto malilinkú štipku tuchší. Pri tom Buffale myslím, som hovoril, že ten poťah je absolútne ideálny a tam bola 50 ring, toto je 54, tak o tie 4%, dajme tomu, je ten poťah voľnejší, než mám rád. Horenie, no úplne podľa pravítka nie, ale rovnomerné až na to úplne úvodné dopaľovanie, keď mi nehorela dobre tá cigara, sa zatiaľ nič zlé nedeje. Sila. Bol som trošku pesimistický, reku Dominika a Peťka, ani náhodou, ale je cítiť, že toto je iný kaliber, než bolo Buffalo, tá bola 3 a toto je výrazne silnejšia cigara, aj keď teda nie som si úplne istý, či by som jej upásal až rovno 5, ale niekde medzi 4,5 by som neváhal. Je teda cítiť pri poťahu ten nikotínový kopanec. No a čo ešte je cítiť, je zmes kaká, kávy a drevitosti. Toto sú 3 základné zložky chuťové pri tejto cigare a ešte pri retrohalingu je tam jemný náznak takej korenistej pikantnosti, takej zmesi korenia. Nedá sa to presne špecifikovať, že je napríklad čierne korenie alebo zelené korenie. Je tam trošku taký korenistý kopanec, ale trošku. Čiže to mne neprekáža. Ináč chuťovo príjemná cigárka. No ale čo mi k nej chýba a čo mi k cigarám chýbalo počas februára, je nejaký rumík. No a mal som už Cristobal, ale mal som tú základnú, úplne najlacnejšiu radu. Toto by malo byť niečo vytunené. Je ešte 5-ročný a potom je tento Pinta. Zmes 6 až 8 ročných dominikánskych rumov. Takže rád si to okoštujem, keďže už je potom februári. Chcel by som si to okoštovať. No a ako vy, milí priatelia,
Držali ste suchý február? Vyšlo vám to tento rok? Alebo ste sa na to úplne vyprdli? Ovocíčko. Tak na zdravie, priatelia. Toto není špatný rumík a je príjemne nasládlý. No, dobre. Čas. No, 25,5 minúty. Uvidíme sa v polovičke. 3 days later. A sme v polovičke. Artista. Midnight. Midnight sa blíži. Koľko je hodín? 23, 26. No. Čo skoro bude midnight. Poťah tip top. Horenie také no. Trošku kostrbaté, ale horí. Nie je to úplne podľa pravidka a nie je to žiadna tragédia. Popol, no ten popol je taký roztrapkaný, ale akože drží a už dodržal. Sila, no je oproti tomu Buffalu, je to fakt akože výrazne silnejšia cigara. Ja neviem, či úplne na tú 5 by som ju až dal, ale teda 4,5 bez debaty. Takže pre úplných začiatočníkov asi skôr nie. Jedine, že by ste si k tomu dali nejaký sladký rumíček. Cristobal Pinta. Mesiac bez rumu, teraz si dám druhý štamprlík a budem hotový. Snáď nie. Oproti tomu základnému Cristobalovi výrazne sladší rumík a taký kulatejší. Dobrý, pije sa fajne. Chuť cigary. V polovičke pribudlo k chuti také chlieb, pečivo, chlebové pečivo. Tá cigara je fajn, aj keď teda ako tie kopance nikotínové dáva, to zase na to pozor. V nose jemný náznak korenia, ani teraz v polke nie je tá cigara nejako výrazne korenistá a kopavá pri retrohalingu. Takže toto je napríklad za mňa plus, lebo ja nemám rád veľmi kopavé korenisté cigary. A toto je úplne v pohodičke. No, sme už akože nie úplne nebezpečne blízko prstienka, ale keďže by som ho aj tak už čoskoro musel dať dole, tak ho dám dole teraz. Artista. El Artista. Tamboril. Pôjdete do Tamborilu, môžete sa zastaviť vo fabrike El Artista. A čo som ešte zabudol? Jednu vec, produkcia dymu priemerná. Nie je to žiadna dymovnica a nie je to ani nejaké chúďatko. No, mrkneme sa na čas. Zdá sa mi, že teraz som si už ako pofajčil výrazne dlhšie. Takže som zvedavý. No, 51, 52 minút. Takže posledná tretinka predo mnou. 2 rumíky vo mne, jeden si ešte na záver určite dám.
Alebo nedám? No, dám. Much later. A sme na konci. Mám pripomienky ku konštrukčnej stránke. Odchlipuje sa krycí list. Asi takto. A cigara mi raz zhasla. Musel som ju normálne pripáliť. A nezdá sa mi, že by som nejako extrémne dlho nepoťahoval. Takže po konštrukčnej stránke teraz v poslednej tretinke mám výtky, výčitky, pripomienky. Ako zhodnotiť túto cigaru? El Artista ma veľmi príjemne prekvapil svojou sériou Buffalo 10. To bola lacnejšia cigara, než je Artista Midnight a príjemne ma prekvapila jak svojou konštrukčnou, tak aj chuťovou stránkou. Tak som zabrúsil do vyššej rady na Artista Midnight a toto je fajn cigara, ale už ma tak neprekvapila príjemne. A teraz ku konci už s tými konštrukčnými problémmi, s tým, že mi tá cigara zhasla a s tým, že sa mi tu takto rozbaľuje, tak to mi veľmi nepridalo na dôvere k tej cigare. Respektíve možno ja mám šťastie, v úvodzovkách šťastie na takýto kúsok. Akože po chuťovej stránke bola tá cigara fajn, po konštrukčnej stránke bola väčšinu času fajn, teraz ku koncu sa to trošku skurvilo s prepáčením, ale neviem, za tú cenu, keďže je to drahšia rada, vyššia rada, by som možno očakával trošku viac. A takisto je to také netypické pre dominikánsku cigaru tá síla, lebo to Buffalo bola troječka a aj som to tak nejako cítil na trojku, možno 2,5 a toto je 5, no a tak 4,5 by som jej dal určite. Takže za mňa fajn pofajčeníčko, aj keď s určitými výhradami. A tomu bude zodpovedať aj moje hodnotenie, ktoré si môžete pozrieť ako vždy dole v popise videa. Trošičku začína horknúť tá chuť, čiže myslím, že je najvyšší čas to odložiť. Ako tie výhrady teraz v poslednej tretinke neberte tak, že tú cigaru zatracujem. Ona bola fajná, akože v pohode fajčenie, keby sa nediali tieto tu nepríjemnosti v poslednej tretinke, tak by to bolo lepšie, no ale čo už narobím? Takto. Škoda, lebo po tej lacnejšej sérii Buffalo, ktorá ma príjemne prekvapila, som očakával, že aj z toho budem nejako na wetui. A nie som, fajn cigárka, ale nič nejaké strašidelne dobré. Takže dám si posledný poťah. Pália pery a horkne. Odkladám. Odkladám cigaru a idem sa mrknúť na čas. A je za 5 minút 12, takže Midnight dostal svojmu názvu zastaviť 76 minút. Slušný výkon, trošku rozporuplná cigara, ktorá si to záverom pokazila, ale ináč bola fajn, čiže nejaké extrémne množstvo bodov jej nestiahnem, ale hovorím, ak už chcete zabrúsiť k El Artista, skúste tú sériu Buffalo. Robia aj Connecticut, ak by ste chceli úplne ako slabúčku, ľahkú cigaru a aj to Maduro je úplne silovo v pohode. Takže dám si tretí rumík, po suchom februári príde vhod. A rumík za mňa príjemné, sladké prekvapenie. Nie je to sladké jak hovno znutrie,
až takú sladotu nečakajte. Nie je to legendário, ale rozhodne je to jeden z tých sladších rumíkov. Super, teším sa, že máme dnešnú recenziu za sebou a budem sa veľmi tešiť aj na tú budúcu. Dovidenia, priatelia.